Indícia je? Na farbe záleží. Na farbe záleží klientovi. Čo? Áno. Klienta by som tam nedával. Klient. Vidíš to, čo robí ten Vlado? To je manipulátor prvej triedy. Je to vec, ktorá je z prírodného materiálu? Hej. Nie. Je. Z prírodného. Strihnite si. No, jasné. Je dôležité, že vy si rozumiete dva. To je fajn. Ak to bol jeden človek, tak prichádzal po časti, podľa mňa. Mohol by to byť host, ktorý je všeobecne známy, a ešte ho aj ľúbia ľudia, to preto, lebo robí radosť našej krajine, lebo reprezentuje našu krajinu. Áno. Čože, vážne? Áno. Nie! Počkaj. Mne nikto zase nič neuverí. A ja len strieľam. Som ti hovoril, že si zašiť tú škrabošku už. Inkognito. Vo štvrtok o 20.35 na Jojke.